Milí diváci, aktuálne sledujete nové video, ktoré bude tak trošku špeci, pretože mám so sebou veľmi zaujímavého hostia, ktorým je Slavo Duchovič, ktorý nám porozpráva mnoho informácií, verím, o Via Slovákii, čo je ďalková trasa. Inak, Slavo, ďakujem, že si našiel takto na mňa čas v rámci tohto sviatku. Veľmi rád, bracho. Dobre, to som rád. Dobre, a myslím, že môžeme potom teda skočiť priamo na predstavenie hostia. Takže Slavo, povedz nám nejaké informácie o tebe, ako si sa dostal ku turistike, jak dlho turistikuješ a či máš ešte nejaké iné hobby okrem turistiky spomenutej. Tak ako si povedal, tak volám sa Slavo a som taký diaľkový turista. Mám 51 rokov, čiže už taký vyšší vek na takéto bláznostva, dá sa povedať. Ale baví ma to a túto záľubu som naozaj, že objavil, alebo túto lásku k takému adrenalínu, alebo tým diaľkovým trekom som objavil naozaj, že po ani nejak vo vyššom veku. Trošku neskôr, hej, ako ostatní ľudia. Dotedy som naozaj, že bol taký lenivý. Nikde som nechodil, hory boli pre mňa neznáme, ale úplne náhodne som sa dostal k tej turistike vlastne, takou skupinou takých starých detkovcov, ktorí som robil 7 rokov vlastne výlety po Slovensku, hlavne do okolí Tatier. Áno. Takže tam som tomu pričuchol, to boli také jednodňové vlastne treky a tým dlhším trekom k tej láske som sa dostal úplne náhodne, keď som bol zavolaný na Trnavskú stovku. Trnavská stovka bola. Trnavská stovka, 24 hodín, 100 kilometrov. Ramovačka. Á, presne, úplná rozbíjačka. A pri tej rozbíjačke som vlastne zistil, že počas tých 24 hodín a tých 100 kilometrov vlastne sa vo mne, alebo zo mňa vyplavia komplet všetky emócie. Tak. A potom zastane to vzduchoprázdno, to taký pokoj na duši. A začal som hľadať niečo obdobné. A to mi neprinášalo ten jeden dvojdňový trek vlastne, alebo tá víkendovka, ale len tie niekoľko dní po sebe. A to má to svoje čaro. Áno, presne tak. No a keď som sa ešte pýtal, aké máš iné hobby okrem turistiky, teda ak ťa niečo iné náplňa ako práve náplňa ma, akože hrával som aj ligu dokonca, takú malú síce, ale bowling som hrával, to milujem. Bowling je dosť náročný šport. Hej. A ten naozaj, že milujem. Paráda, takže ten bowling je takisto aj môj obľúbený šport. Perfektné to je. Dobre, super, ďakujem za toto úvodné predstavenie. A aby som teraz nezabudol neskôr, tak v rámci tohto videjka spomeniem jednu súťažnú otázku. Takže pozerajte toto videjko pozornejšie. A je to otázka na Slava. A potom neskôr vám položím otázku, ktorú mi prosím vás odpovedzte dole do komentárov. Dobre. My sa teraz posunieme k takým všeobecnejším otázkam k Vii Slovákii, keď už takto o nej hovoríme. A chcem sa vlastne spýtať, Slavo, prečo Via Slovákia a ako si sa práve k tomuto nápadu ty dostal? Tak ten prvý diaľkový trek bol vlastne len prechod nízkych Tatier. S tým, že tam som zistil, že čo to je vlastne si siahnuť na dno. S jedlom rastie chuť, tak som vyskúšal SMPčku, cez Tvrdino SMP, kde už naozaj som trpel. Som bol totálne neskúsený, som vliekol 18,5 kg na chrbate, úplne totálne outsider v tomto. A už keď som končil tú SMPčku, tých 770 km, tak stále som mal viacej síly. A stále viacej ma to lákalo, tak som vlastne sa hneď na druhý deň, jak som došiel na Devín, tak som sa otočil a išiel som naspäť. Sice som došiel len polovičku. Nestačilo ti, tak si ešte pridal. Bolo to 1087 kilometrov. Došiel som na koncert Hexu. To bolo také zaujímavé. No a potom som rozmýšľal, že čo ďalej. Čiže to už bolo 1087, čo viacej. Už človeka to neťahá niekde spraviť 200 kilometrov, hej. Nuda však. No, dá sa povedať. Tak som vymyslel, mal som také ťažké obdobie minulý rok v januári, tak som vlastne zvažoval, že ako uniknúť určitým spôsobom možno z tej reality a čo tak ísť okolo Slovenska. Nebol som prvý, určite dúfam, že nie ani posledný, hej. Bolo ich strašne veľa, tých chlapcov, ale rozhodol som sa tú cestu nejakým spôsobom zmapovať, zaznačiť do GPX-ka a ponúknuť vlastne tú cestu hotovú ľuďom, aby po nej vlastne chodili. To sa podarilo minulý rok s mojimi kamarátmi
No to je presne tá moja otázka, že s kým si na tejto spolupracoval? Nápad bol akože môj, ja som to rozpracoval, chalani mi veľmi pomohli, zavolal som Gregora a Samiho, čo boli takí blázni, takisto dali sme všetci traja výpovede z práce. To si ideálny ďalkoví turisti. Dali sme sa na úrad práce, proste tak akože najväčšia firma, alebo najväčší zamestnávateľ na Slovensku. Aha. A vlastne sme vyrazili. Trvalo to 92 dní, bolo to taká spoznávačka dobrodružstva, čiže sme ho vlastne nejakým spôsobom prešli a hlavne zaznačili na GPS-ko. Výborne. Tento rok som vlastne to zopakoval, túto trasu, už solo. Solo prechod som si vôbec nevedel ani predstaviť. Je to fakt naozaj náročné. Vždycky som išiel s niekým, teraz som bol odkazaný sám na seba, či už sledovať mapy, počasie, kde spať, kde jesť, kde si kúpiť niečo. Musel si sa spoľahnúť prevažne sám na seba, na vlastné uváženie. Áno. Čiže o toto bolo také neznámejšie a bolo to oveľa zaujímavejšie. Už je to, už som tak naučený, že už ten solo trek je naozaj o niečom inom. Je to oveľa ťažšie, ale je to lepšie. Je to lepšie, áno. Tam človek hlavne spoznáva sám seba. Poznám to veľmi dobre. Častokrát chodím sám na turistiku, takže presne viem, o čom hovoríš. No a teraz taká dôležitá otázka. Z Via Slovakia. Bude k tomu nejaké výstupné videjko, ktoré si potom diváci, teda aj moji, môžu pozrieť niekde v televízii, poprípade u teba na YouTube, alebo na Facebooku, na Instagrame a tak ďalej? Táto druhá cesta bola zvláštna nie len tým, že som išiel solo, ale hlavne s tým, že sme vlastne túto cestu som absolvoval hlavne kvôli natáčaniu dokumentárneho filmu, ktorý uzrie svetlo sveta budúci rok. Niekedy v máji by mala byť premiéra a malo by to ísť do kín, potom do televízie. Čiže bude to okolo 70-80 minútový film. Je to vlastne akože príbeh mňa ako osoby aj s mojou minulosťou pošramotenou, bláznivou. Aj tým vlastne, že áno, vďaka tej minulosti vlastne som sa dostal aj určitým spôsobom k týmto trekom. Takže hlavne tam je vidieť, že čo to vlastne obnáša taký trek ďalkový. Áno. O čom je to Slovensko, lebo to Slovensko je nádherné a hlavne rôznorodé. A pri tej trase vlastne okolo Slovenska po hraniciach je to dosť vidieť, tie rozdiely. A uvidíme. Bude to nádherný film, ja sa teším naozaj. No, ja sa teším ešte viacej ako ty, pretože ja som strašný milovník diaľkových trás, takže ja si to pozriem určite aj v premiére, dajme tomu, keď mi samozrejme dáš vedieť. A verím, že naši diváci sa potom môžu tešiť na 70 alebo 80 minút plnohodnotného filmu. Áno, čo vidieť a hlavne, čo sa dá zažiť na tej ceste Via Slovakia, čo sa dá zažiť vlastne na Slovensku. Presne tak, takže nie iba nejaké čísla, ale zážitky, nádherná turistika, tie bombové výhľady z celých našich slovenských pohrí a tak ďalej. Dobre, super. Ja si myslím, že môžeme sa teraz, Slavo, posunúť ďalej. Spomenul som teraz tie čísla, tak môžeme začať tými číslami. Respektíve začneme takto. Viem, že si mi spomínal, že Via je okolo Slovenska jedna trasa, potom je zo severu na juh a ďalej potom už neviem, tak mi môžeš vlastne presne povedať, aké trasy sú oficiálne pre Via Slovakia. Videl som, že už niektoré sú aj v mapi.cz. Áno. Som si všimol, že tam je to rozdelené po úsekoch, ale samozrejme neviem kompletne tie trasy, tak aj mňa aj mojim divákom môžeš povedať, ako je to roztrasované. Tak hlavná priorita je vlastne cesta okolo Slovenska po hraniciach. V časti kopíruje hranice, samozrejme, ale je situovaná spôsobom v pohraničí po zaujímavostiach, najlepších zaujímavostiach vlastne Slovenska, či už architektonických, kultúrnych, alebo prírodných zaujímavostí. Prechádza cez niekoľko pohorí. Koľko pohorí? Tak to ti neviem. Ťažká otázka. Veľmi ťažké. Brácho, mne sa to už tam zlieva. Máme vlastne 52 pohorí, takže určite tých 30 pohorí. Áno, je to, tie pohoria v pohraničí, samozrejme, že Vysoké Tatry, Pieniny, Poloniny, je tam Slovenský krás, Podunajská nížina, Dunaj, Ipel. Máme tam ten východ, potom je tam Tokaj, to je Tokajská oblasť, tam to vedie táto cesta. No a potom tam máme Kysuce. Pohraničie, Biele Karpaty a smerom dole. Dobre, takže vlastne povedali sme si, že jedna trasa ide okolo Slovenska. Áno, druhá trasa je vlastne, tu spravil, nakreslil, aj prešiel tento rok, na začiatku roka, kamarát,
a dva kamaráti Peťko aj s Gregorom, tak spája najzápadnejší s najvýchodnejším bodom. Takže vlastne ako keby Kremenec a... Áno, je to Via Slovakia Centrál, ktorá prechádza zhruba stredom republiky. Je to tiež takisto na GPX-ku. Snažíme sa to nejakým spôsobom cez Klub slovenských turistov, aby to bolo značené. Pracujeme na tom. To som sa práve chcel spýtať, či to bude mať nejakú oficiálnu značku. Je to najdlhšia, okolo Slovenska je najdlhšia turistická magistrála. Má 1870 kilometrov a zhruba okolo 33 400 výškových metrov prechod. Tá Via Slovakia Centrál, tá druhá trasa, je z toho najzápadnejšie najvýchodnejší, tá má okolo 860-880 km výškové, naozaj neviem. To vlastne prešiel ten Peťo, aj to je jeho práca. To isté mi pomohol aj s prípravou na tú tretiu cestu, ktorá spája najsevernejší s najjužnejším bodom. Tá je okolo tých 410-420 kilometrov. Ale tá je ešte v rámci takého je pracovne rozrobená. V plienkach je zatiaľ. Áno, je. Pokúšal som sa ho tento rok spraviť, došiel som do polovičky a už aj tá predošla cesta, to natáčanie ma tak doslovne vyčerpalo, že nedal sa to, bohužiaľ. Ale končil som to najlepšom. No. Takže v podstate z toho rozprávania sú tie tri možnosti trás. Áno. Čiže okolo Slovenska, východ, západ a sever, juh. Áno. No a teraz ma ešte napadla jedna taká otázočka, pretože Češi už dávno majú Via Čekiu a majú stezku Českem. Tak sa chcem spýtať, či si sa nejako motivoval Via Čekijou a či tá Via Čekia je nejakým spôsobom aj prepojená na Viu Slovakia. Via Čechia a Via Slovakia sú dva organizmy, ktoré žijú vlastne svojím životom, to je jedna vec. Ja som jedine prispôsobil názov, dá sa povedať, ako Via Slovakia, ale s jedným jediným cieľom, ktorý bol ako prvotná myšlienka. Pokiaľ by sa podarilo spraviť Via Slovakiu, tak by bolo dobre v rámci tej bratrskosti, jak by som to nazval, spojiť. Tak. A je už v pláne a je to dohoda s Honzom Hoskom, že sa to spojí a bude Via Čechoslovakia, čiže oficiálna cesta okolo Československa. Tak to myslím, že to bude asi dosť kilometrov, predpokladám, to bude pre tých maximálnych diaľkoplazov. Áno. Chcem sa vrátiť ešte k tej Vii Slovakii Centrál, tak je tak perfektne spravená, že vlastne ide z najzápadnejšieho bodu na najvýchodnejší, končí na Kremenci. A pre tých, ktorí naozaj to bude málo, tak rátam, že aj keď sa na tú cestu vydám, tak určite sa budem vrácať, že z Kremenca dole na Duklu a potom po SMPčke naspäť dole do Bratislavy. Čiže to už je taká dlhšia trasa, taká pekná výzva. No v každom prípade určite to nie je pre tých, čo majú trvalý pracovný pomer. Pretože to bere samozrejme troška viacej času. A teraz ma tak napadlo, myslím, že to bude zaujímavé našim divákom, že či sa budú vedieť dopracovať ku GPX súborom. Aj centrálnej časti, aj sever, juh, aj tej okolo Je to zdlhavá práca, naozaj. To GPX okolo Slovenska je, len delíme to pracne vlastne na tie, niektoré úseky sú naozaj že nepriechodné, hlavne okolo toho Gemera. Takže tá južná hranica je ešte živý organizmus, ktorý sa bude prakticky presúvať. Tá východná hranica, a hlavne severná, je nemenná. Do Tatier vchádzajú vlastne Via Slovakia dve trasy, takisto aj z Vysokých Tatier sú dve možnosti. Záleží, kedy človek ide, v akom ročnom období, ako chce náročnosť nejakým spôsobom si nadstaví. Takže o tom to je. Áno. A teraz ma tak ešte jedna napadla taká otázočka, pretože napríklad viem, že stezka Českem a Via Čekia má svoju oficiálnu web stránku, majú aj Facebooky, sám to sledujem. A viem, že napríklad máš Facebook a Instagram, že to sa venuje Via Slovaky a máš aj nejakú webovú stránku, poprípade pripravuješ, keď ešte nie je? Pripravuje sa webová stránka, určite keď má ísť von, tak musí ísť 100% stave. K tomu samozrejme, že bude patriť aj turistický klub Via Slovakia. Pripravuje sa tento film. Dostal som ponuku na vytvorenie knihy, takže až pán Božko dá, tak na budúci rok vlastne pred Vianocami mala by uzrieť svetlo sveta aj kniha o Vii Slovakii. Super. Takže sú plány, ktorými treba pracovať. Tak máš na to postupne stále čas, tak postupne to zapracujete na tom. Je toho dosť, ale zvládame to spoločne. Mám fakt naozaj kamarátov, ktorí sa so mnou na toto spolupodielajú a pracujú na
Slováky na tej verzii, akú som si vysníval na začiatku. Áno. A teraz taká veľmi dôležitá otázka, to je výbava. Všetci vieme, že na tejto diaľkové trasy, ako je SMPčka, v Amerike PCtačka alebo Divide Trail, potrebuješ dobrú výbavu. A môžeš vlastne našim divákom povedať, že či potrebuješ štandardnú výbavu, alebo ideš na ultralight. Ako samozrejme Slavo na základe, teda na Via Slovaky bol podporovaný firmou Nalehko.cz, ktorá sa venuje ultralight výbave. Ja som sám k ultralightu už pričuchol, robil som aj na to video, ktoré bude neskôr u mňa na YouTube. Ale Slavo vám povie, má o tom s tým viacej skúseností, pretože prešiel podstatne viac kilometrov s ultralightom, tak nám môžeš povedať, aká výbava je potrebná vlastne pre takéto dlhé treky. Tak začínal som ako každý s tou veľkou váhou. A pomaličky som to redukoval a hlavne som začal čítať. Začal som sa o to zaujímať. Tak zistil som, že jeden kus, jedna bunda váži toľkoto, ale je adekvátne k tomu bundička, ktorá váži možno o poličku menej a ešte má lepšie kvázi tepelno-izolačné vlastnosti. Jasne, pomohli mi chalani z Nalehka spôsobom takým, že pýtal som sa, oni mi s radosťou odpovedali. Ich produkty sú veľmi dobré, tu musím povedať. No a vlastne pomaličky, postupne som znižoval tú hmotnosť. Moja hmotnosť na 3-mesačný trek, kde zaratávam spanie, varenie, oblečenie na akúkoľvek možnú aj nemožnú situáciu, tak mi vychádzalo 7,7 kg. Takže základná váha 7,7, samozrejme bez vody. Áno. 7,7. Dopracoval som sa z 18,5 kg. To si usporil skoro 12 kg, to je veľmi slušná úspora. To áno. Neberiem si nič, naozaj, že absolútne nič, čo by som nepotreboval. Veľmi veľa vecí som nosil a vlastne po mesiaci som prišiel k tomu, že však to som nepotreboval. Hej. Už som vedel sa pripraviť na ďalší trek, že na čo to budem brať. Presne taká otázka, čo si nepotreboval, lebo myslím, že aj toto ľudí zaujíma, že čo si na takéto trasy nebrať, pretože niekto by si povedal, zoberiem si stan, hej. Častokrát to nie je pravda, na SMPčke napríklad stan nepotrebuješ. Ako to bolo pri Via Slovaky? Potreboval si stan, alebo ti stačilo celta, poprípade si vystačilo iba s nejakým bivakom? Moje spanie spočíva tajvek, podložka na proti prepichnutiu, ultraľahká karimatka, mám Climate, Ultravol, mám tarp, výborný a spacak. To je základ proste. A zase spacak tiež je veľký rozdiel, to poznáme samozrejme cenový, ale aj výhradnosťou. V každom prípade treba dbať na tú karimatku, aby sa človek normálne vyspal, lebo pokračuješ na druhý deň ďalej. Hej? Čiže potrebuje sa kvalitne vyspať. Je super nosiť tie skladačky, ale pre mňa to je veľké, nemotorné a hlavne tenké. Existujú naozaj že úplne malé balíčky, ktoré nafúkneš a naozaj sa vyspíš kvalitne, čo potrebuješ na ten diaľkový trek. Predpokladám, že asi Thermares používaš na fúkovačky, čo sú vlastne takým fajnovým výrobcom. A čo keď si spomenul ešte spacák, predpokladám, syntetiku si hodil na druhé miesto, automatika, pretože ako veľa ľudí vie, je veľmi ťažká a nemá také izolačné vlastnosti ako práve páperie. Takže predpokladám, že používaš spacák alebo kilt. Spacák. Ten kilt som rozmýšľal, ale nevyhovuje mi to určitým spôsobom. Ten spacák je najlepší. Ten spacák funguje, jak by som to povedal, však chodí sa v tom istom sa aj spí, na druhý deň sa ráno zobudíš a ideš ďalej, hej. Je to o materiáloch, samozrejme, že tie bavlnené trička sa nedajú, syntetika takisto. Ja uprednostňujem merino syntetiku, hej, ten stretch, hej. A vlastne to tričko naozaj, že aj napríklad toto je výborné tričko, hej, a vydržalo akože nepraca aj 3 týždne. Samozrejme aj s reklamou Via Slovakia, hej. A neschádza dole, hej. Áno. Ale ja razím takú cestu, že ten spácak, ten letný spácačík je do nejakých 5 stupňov, 7 stupňov, dajme tomu, hej. Ale keď klesne tá teplota, čo nemôže človek ani predpokladať, lebo však, jak sa zásobí, je to bežná jasne, tak vlastne si naobliekam do toho spacáku všetko, čo mám. Všetko, čo sa v tej ultralight výbave nájde, tak to si do seba dáš. Väčšinou sa dáva, že spodné prádlo double. Keď sa niektoré veci sú zdvojené, tak to sú ponožky, to je spodné prádlo.
Pyžamko si netreba brať, je to hlúposť. Zbytočná váha, zbytočný objem. Napríklad ja spím v merino veciach, čo nosím niekedy aj cez zimu, tak dá sa to využiť. Máme rád univerzálnosť, predpokladám, že aj ty, keďže ideš na ten úrtolák, tak nechceš vláčiť aj na spanie veci, aj na bežné nosenie, všetko sa nosí v rámci jedného použitia. To, čo máš oblečené, jedný kráťa si jedno tričko náhradné na nejaké termo, keby sa náhodou schladilo, tá bunda, hlavne tie nepremoky treba. Cez leto sa mi napríklad osvedčila nepremokavá sukňa od Nalehka. Je to výborná vec vlastne. Obuv napríklad nosím samozrejme bez membrány, lebo s membránou to sa dlho suší. No jasne, to je úplne zlé. A ešte ruksak sme zabudli. Aký ruksak používa? Batoh, tak výber dobrého batohu je fakt naozaj veda. To je taká alchýmia medzi nakupovaním outdoorových produktov. Je to náročné. No, ono to je také diskutabilné, že pomer veci, podľa toho si vyberáš batoh. Ja to vyberiem si batoh, mám odhad, že na trojmesačný trek vlastne so všetkým všudy, som mal 36 litrový batoh. 36 litrový, čo je úžasne nízka litráž na tak dlhú dobu. Je rozdiel, ale je zase rozdiel pri 36 litrových batohoch, zase vo váhe. Pri ďalkovom treku je najdôležitejšie mať všetko po ruke. Po ruke, áno. Čiže tie vrecká... Čiže kapsičky vpredu, kapsičky na telefón, na tyčinky. Ešte dosiahnuť na nejaké sieťky vlastne, aby si povyberal. Takže to je veľmi dôležité. Niektoré tie malé ruksaky, tých 36-38 litrové sú skialpové, ale sú výborné v rámci chrbtového systému, ale zase nemáme to tam po ruke. Čiže buď si to tam povešáš, alebo tak niečo. Áno, tak niekto ide fakt naozaj, že s tým batohom povešané všetky veci a kolotočári chodia. Ja to tak hovorím, že lebo čo sa už nezmestilo donútra, tak to navešam na vonok. Ja som to nemusel, ja som krásny valček musel mať presne všetko, akože komplet. Ty si presne v tomto ako ja. No jasne, lenže teraz som prišiel na to, že hello, a v rámci výbavy napríklad som prišiel na tomto treku, nosil som veľký jetboil, hej. A prišiel som na to v polovičke, že na čom je. Je to veľká váha, už len tá bomba. Tak napríklad som si zobral liehový varič. Hej? Čiže pre mňa samotného trackera je naozaj, že 3 alebo 4 deci vody, no tak si počkám dlhšie, dá sa povedať, zalejem si to dehydrované jedlo. No samozrejme, ale je to samozrejme ale je to skladnejšie, ľahšie to je. Čiže... A teraz víš otázočka, keď sme už spomínaš tie variče a tak ďalej. To som sa chcel posunúť na stravu, čo je samozrejme tiež veľmi dôležitá záležitosť na takých ďalkových strechoch. Samozrejme nebudete brať a banány a konzervy a takéto neuveriteľne ťažké veci. S týmto som aj ja začínal, takže presne viem, o čom hovorím. A môžeš povedať teda našim divákom, aký typ stravy treba využívať práve na takýchto ďalkových pochodoch? Využiješ všetko. Naozaj využiješ všetko pri potravinách. Prvé, čo ten napadne, si dáš tresku, na tú horálku si dáš, potom si dáš ten banán, rýchlo to zješ. Čiže jedno cez druhé. Potom ťa napadne, že aha, džemik. Maličky majú. No ale v každom prípade nosí to niekde hore kopcom je dosť naváhavé. A na tú zmenu aj potrebné niektoré veci si dokúpiť tú konzervičku, hej. Ale dehydrované jedlo, to je základ. Pri 140 alebo 150 gramov sušiny vlastne spraví 400 až 500 gramov vlastne plnohodnotného jedla. Na tomto treku som využíval Adventure Menu, to je česká firma, výborné jedlo naozaj a rôzne vlastne druhy. Áno. Takže aby ste vedeli, to jednoducho zalejete si vodovriacou jedlo s tým, že vlastne základná váha toho jedla je nejakých 100 gramov, 120 gramov, 150 gramov, 150, kde sú aj 200, s tým, že to potom zalejete a máte plnohodnotnú večeru alebo v prípade obed. Áno, ale v každom prípade treba si kúpiť lyžičku s takou dlhou ručkou. To som spravil presne na chybu. Ja mám ešte skladateľnú, ale to som si častokrát búchal hlavu. Nie, to je o tom potom, že to máš až túto potiaľ. Presne, špinavé ruky a tak ďalej. Jasné. Dobre, teraz sa tak plynulo presunieme a myslím, že to sú veci, ktoré zaujímajú brutálne našich divákov a to sú tie top zážitky alebo top miesta, ktoré na trase môžeš nájsť a čo môžeš zažiť. Vyber niečo také špeci, čo ťa tak ohromilo? Špeciálne na tejto ceste bolo vlastne, keď natáčali vlastne ten dokumentárny film, tak produkcia mi vlastne dávala mi do cesty rôzne výzvy. Predtým to zistili vlastne, čo sa bojím, prečo mám vlastne rešpekt a čo mi ma nikdy v živote nikto nenahovoril. Hej. A toto všetko mi vkladali vlastne do tej cesty, takže som mal
veľmi veľa takých zážitkov, takých prvých v živote. Či už zipline na Lome Bernardina, to je úplne úžasný zážitok. Môj 16-ročný syn mi doteraz vyčíta, že ocino, doteraz si v živote nebol so mnou ani na kolotoči, lebo si sa bál. A teraz zrazu zipline. A teraz som si dal zipline 60-ke nad Lomom. Fú, no, bol to zážitok. Akože. Keď som to spravil, keď som preletel tade prvýkrát, tak hneď prvá reakcia bola, chalane, idem znova. Splával som Dunaj na single kajaku, popri tom som neplavec. Dokázal som neviem plávať a dokázal som dokonca do tých perej aj cúvať. To sa nepodarilo báskomu a bolo to naozaj vo veľkej brutálnej búrke. Takisto som bol na wakeboardingu. Pre mňa je predstaviteľná vec na Oravskej priehade proste dostať sa vôbec do tej vody. Fuj, ba. Ale najsilnejší zážitok bol zoskok z lietadla na letisku Slávnica, kde som naozaj prekonal doslovne sám seba. A to som veľmi šťastný, že som to spravil, že som sa odhodlal a išiel som do toho lietadla a veril som tým chlapcom, hlavne tomu Peťovi, čo som bol k nemu priputaný, lebo bez tej viery v sám seba alebo v toho druhého, vlastne, čo si pripnutý. A to platí aj na lane, kdekoľvek, hej. Aj na tom trajku musí sa spoľahnúť na toho druhého človeka, ktorý ide s tebou. Tak bol to tak neskutočný zážitok zoskočiť 52 sekúnd voľným pádom. A hlavne, potom, ak sa otvoril ten padak, tak som vlastne videl z vrchu tie kopce, ktoré som prešiel a videl som tie kopce, ktoré ma budú čakať. Takže vedel si, že aké peklo ešte čaká. To nejde ani o to peklo, ale konečne som dostal vlastne tak, ako keby, že hrdý po niekoľkých rokoch tam na seba, že toto som prešiel. Pre mňa to bol naozaj veľký zážitok, taký zlomujúci. A aj celkovo ten zoskok, to bolo proste, ja som skočil na jedno písmeno. Doslovne. Nič iné som nešlo, ale bolo to svetové naozaj, že... Bolo to peckové, že? Na tej Slávnici to bolo úplne super tam. Ale keď som videl mladú babu tam, že ona ide do toho lietadla, tak prečo by sa to nedal? Keď to dá ona, prečo to nemajú? Dobre, toto boli top zážitky a top miesta a teraz mi povedz taký najhorší zážitok, kde si pomaly až plakal. Kde si povedal, Ježišmare, ešte toľko nevládzem, alebo to ešte toľko kilometrov. Fúha. Skús niečo. Tak akože... Lebo dobré zážitky sa ti zapíšu do pamäti, ale tie horšie ešte viac. Tak diaľkový trek nie je o dúhe a jednorožcoch. Je to o každodennom seba zapieraní a pri solo diaľkovom treku to je naozaj extrémne. Každý deň som zažíval. Musel sa premáhať, vlastne postaviť sa z toho spacáku, pobaliť sa a kráčať. Nechcelo sa mi, naozaj sa mi nechcelo. Či bolo teplo, horúčavu som chytil na začiatku, na tej južnej hranici. To bolo to zatínanie tých zubov vlastne. Je to po rovine, je to skoro po asfalte, až po ten gemer. Tých prvých, u mňa aspoň tých prvých 300-400 kilometrov je vlastne, že to telo sa nadstavuje na úplne iný režim. Prispôsobuje sa na tie podmienky, imunita sa nadstaví úplne neskutočne. Ja nemám žlčník, takže vlastne stále jem tabletky na kyselinu a tak a po 500 kilometroch môžem zjesť čokoľvek a proste mi to všetko spáli. Takže veľmi veľa. Prešiel som horúčkami, prešiel som búrkami, prešiel som vonkajšími horúčavami. Kráčal som v Poloninách 7 dní, doslovne v bahne, do polovičky lítok, vo vode pršalo, padali konáre, išlo fakt naozaj niekedy miestami o život. Ale to človek, keď to prežije za ten jeden deň, tak vlastne vždycky sa niečo stane. Vždy sa stalo niečo, čo ťa očarilo, či už ten výhľad, alebo nejaký zážitok, alebo čo len stretnutie s niekým cudzím človekom, ktorý ti príde do života, prehodí s ním pár viet, nezabudneš na neho, to je zaujímavé, a už ho možno v živote neuvidíš. A vždycky sa niečo takéto obdobné stane, kde zabudneš na tie útrapy.
Proste to sa nedá. No. A pomáhajú ľudia, naozaj sú úžasní. Aj keď som mal na tej južnom Slovensku, som dostal silný zápal, vysoké horúčky C40. Zachránili ma úplne úžasní ľudia, Holanďania, kde som sa doplazil do ich kempingu. To bol proste top zážitok, naozaj, že človek, ktorého si v živote nevidel, tak ti dá pomocnú ruku. A ono to tak na tých trekoch je, že to je to čaro cesty. Áno. Presne, akože bez tej externej pomoci by človek veľmi ťažko prišiel tú konkrétnu trasu. To sú ale keď si spomenal jednoducho, že mal si mnoho tých negatívnych zážitkov, tak on je to vždycky, že proste to slnko aj tak vyjde. Presne. A človek si uvedomí a potom na druhý deň je silnejší, keď to slnko vyjde a môže si užívať tie krásne výhľady a prírodu. Dobre, super, to máme takto, hej. A teraz by som sa spýtal nejaké to sme mali tú Viu Slovakiu. Aké máš plány do budúcna? Máš nejaké iné projekty rozpracované, povedzme nejaké profesionálne plány alebo nejaké osobné plány do budúcna? Tak v každom prípade ma čaká súčinnosť pri tvorbe toho filmu, alebo strihaní toho filmu. Dokonca bude aj pesnička. Tak to sa tiež teším. To je taká originálna zvučka. Áno, nie, zvučka, to bude originálna pesnička do toho filmu, o tom treku, o tej Vii Slovakii, o mne a o tých zážitkoch. Víťko Chrapa, čo je režisér, tak ten ho zložil. Čakáme, teraz to rozrába v rámci kapely. Plus nejaké prednášky, samozrejme, chystám prezentáciu alebo prednášku, nejakú 45-minútovú. S tým sa bude pracovať. A samozrejme stávať tú Viu Slovakiu, či už sa snažiť, aby bola naozaj úplne celá zaznačená do map.cz. A samozrejme pracovať alebo spolupracovať s klubom slovenských turistov, aby bola oficiálne aj značená. Taký je prísľub. Tak týmto smerom ideme. No a vlastne to rozvíjať, či už dokončiť webovú stránku a iné projekty. Uvidí sa, čo ďalej. Chcel by som prejsť, určite dokončiť via sever-juh. To sa musí. To sa ti nepodalo? Tak no, bohužiaľ, nevydali sily, originál. A prejsť tú Viu Centrál a vrátiť sa to SMPčko, to je taká výzva, lebo tá SMPčka je tá srdcová záležitosť a tam by som chcel ísť. Ani nie kvôli tomu prostrediu, lebo tam človek pozná, hej, aj po kúskovi prejde niekoľkokrát, ale tí ľudia, ten diaľkový trek je o to úžasnejší. Ja to porovnávam k Hurikánu. Hurikán má dve časti. Hurikán má ten prstenec a to oko. A to je aj na tom treku, ale to je v živote, že človek vlastne naozaj sa nachádza v tom prstenci, tam ťa preblafne preletujúce auto alebo strecha a decko ťa kopne, víš, čo letí okolo. Ale keď sa dostaneš vlastne cez ten prstenec, dostaneš sa do toho nádherného počasia, kde je bezvetrie, slnko svieti, tak vlastne to je tá droga na tom diaľkovom treku. Požehnaní tí, ktorí v tom oku žijú celý život, aj v tomto Matrixe bláznivom. Takže áno, tá snaha bude určite aj budúci rok sa dostať nejakým spôsobom do toho oka a ísť na ten trek. A ísť na ten trek. No. Dobre, super. A teraz nastal čas na avizovanú otázku pre vás divákov. Mimochodom, sponzorom súťaže je Hrnčekogram, ktorý nájdete aj na Instagrame. Môžete súťažiť o pekný tematický hrnček a napíšte mi odpovede do komentárov, na akom letisku Slavo skákal z lietadla. Píšte mi teda komentáre pod video a na základe žrebovania potom vyberem finálneho výhercu tohto parádneho hrnčeku. A môžete to vyskúšať. Áno, a môžete si to potom vyskúšať do budúcna. A zažijete tie zážitky, ktoré mal Slavo. Dobre, Slavo, ja ti mega ďakujem za tvoj čas a myslím, že prešli sme si neuveriteľne veľa informácií. Dozvedel som sa sám množstvo informácií, predpokladám, že aj diváci si z tohto videa odnesú to najviac, čo si odnes môžu. Takže ešte raz ďakujem ti za tvoj čas. Máš nejaké také záverečné slovo, ktoré by si chcel povedať našim divákom? Nejaká motivačná otázka, tvoje motto, teda motivačná informácia, motto a tak ďalej. Choďte na Viu Slovakiu. Zažite, alebo uvidíte a zažite to, čo som zažil ja. To je tým cieľom tej Vie Slovakii. Aby chodili na ňu ľudia
aby s nej mali radosť, aby spoznávali Slovensko, ktoré je naozaj tak naozaj výnimočné a rôznorodé, a to by sme sa mohli rozprávať aj hodinu, aj dve. Presne tak. Takže choďte na Viu, je to prídite úžasný... na prednášky. Alebo prídite na prednášky, aby ste počuli oveľa viacej. Pozrite si film nadchádzajúci. Aj to. Alebo si pozrite Facebookovú stránku, Instagramový, kde sú tam zážitky popísané. Takisto sú tam nápady vlastne na tie tracky. Áno, a ešte Instagram a Facebookové profily potom nájdete v popise videa, aby ste si mohli lajknúť a sledovať Viu Slovakiu. A hlavne, nesiete doma, kráčajte akýmkoľvek spôsobom, pomaličky, ideálne v takomto krásnom počasí. Áno, a hlavne, kto ide na ten trek, choďte na ľahko. Nie na ťažko, lebo prečo a na čo. Vaše nohy sa vám potom odvďačia. Presne tak. A ďakujem za pozvanie, Peťo. Rado sa stalo. Ja som veľmi rád, že si ešte raz našiel čas. A veľa šťastia do budúcna prajem a veľa úspešných projektov, samozrejme. OK, díky, bracho. Díky, Slavo. Dobre, to máme všetko, milí diváci. Verím, že sa vám toto video páčilo. Podporiť ma môžete odberom YouTube kanálu Pohorák s Peťom, alebo lajkovaním videa, zdieľaním, alebo prostredníctvom portálu Ko-fi, alebo PayPal. A v obidvoch rohoch teraz nájdete konkrétne QR kódy. Toto máme pre toto videjko všetko a my sa potom uvidíme pri nejakom inom, možno rozhovor, možno to bude nejaká moja turistika, cyklistika, uvidíme čo a ako. Dobre, toto je všetko, ešte sa lúčime takto spolu so Slavom z tejto peknej panorámy s Kamzíkom. Ahojte. A sledujte ho, robí to dobre. Čaute. Čaute.